Ahojte, vítam vás pri novom videu a dnes si ukážeme top korejské SPF-ka. Všetci určite viete, že SPF-ko je must have v starostlivosti o pleť a to nie len v lete, ale počas celého roka. Ale v lete je to must have. Proste bez SPF-ka ani na krok, ani vy nesmeti. Takže som sa rozhodla, že vám dnes recenzujem 9 ázijských SPF-iek, ktoré vám chcem odporučiť. 7 z nich sú korejských a 2 japonské. Všetky z týchto SPF-iek som otestovala, niektoré už minulého roku, niektoré sa mi dostali do rúk až tohto roku, ale všetky vám môžem s čistým svedomím odporučiť. Keďže všetky tieto SPF-ka sú skvelé, tak som nevedela, ako ich zoradiť a v akom poradí, tak som si povedala, že ich zoradím podľa abecedného poradia a začnem písmenkom B, pretože mám tu značku Benton. Od Benton tu mám až 2 SPF-ka, ale začnem tým, ktoré mne sedí trošku viac, pretože je skôr pre masnejší typ pleti a je to Benton Airfit UV Defense Sun Cream. Toto SPF-ko spoznáte podľa zeleného obalu, ale nielen obal je zelený, ale aj samotný produkt vo vnútri má jemnú zelenú farbu. Samotné SPF-ko je veľmi ľahké, zároveň sa veľmi ľahko rozotiera, máte na pleti taký akoby vodnatý pocit, čiže veľmi ľahké, nezaťažuje pleť, taktiež sa veľmi rýchlo vstrebáva, pleť nezaťažuje, nemáte pocit masnoty, nezanecháva na pleti film a zároveň, čo je skvelé, je, že nezmasňuje pokožku počas dňa. Takže to bude skvelé, pokiaľ máte zmiešanú až masnú pleť a chcete nejaké SPF-ko, ktoré vám nezaťaží pleť a nebude počas dňa zmasňovať. Samozrejme, môžete ho používať aj pokiaľ máte suchú pleť, pretože zároveň ono aj veľmi dobre hydratuje. Toto SPF-ko obsahuje aj extrakt z rozmarínu, ktorý zároveň pokožku upokojuje, ale zároveň aj úžasne za rozmarínom vonia, čo dodáva takýto akoby fresh pocit, takže toto je také malé plus tohto SPF-ka. Čo som zabudla spomenúť je to, že samozrejme to obsahuje SPF 50+, a PA 4+, ako asi väčšina korejských SPF-iek. Za mňa jedno skvelé SPF-ko, pokiaľ máte radi veľmi ľahké, vodnaté SPF-ka, pokiaľ máte masnú pleť a pokiaľ máte radi niečo, čo vás na pleti osvieži. Za rozmarínom vonia rovnako aj druhé SPF-ko od Benton, Benton Skin Fit Mineral Sun Cream. Taktiež obsahuje SPF 50+, PA 4+, a taktiež obsahuje extrakt z rozmarínu. Toto SPF-ko má už klasickú bielu farbu, taktiež sa veľmi dobre rozotiera. Toto je už trošku viac krémovejšie, takže bude vhodnejšie skôr, pokiaľ máte pleť na tej suchšej strane, ale zároveň sa veľmi dobre rozotiera, rýchlo sa vstrebáva a taktiež nie je lepkavé, nezaťažuje tú pleť, čiže bude vhodné aj pokiaľ máte masnú pleť, ako napríklad ja, ale toto je už viac hydratačnejšie a tá konzistencia je trošku hutnejšia ako pri zelenej verzii, čiže pre mňa osobne je toto SPF-ko skôr určené, pokiaľ chcete väčšiu hydratáciu na pleti. Takže pokiaľ by ste sa rozhodli ísť do jedného z týchto nových SPF-iek od Benton, tak zelenú verziu skôr, pokiaľ je vaša pleť na tej masnejšej strane a modrú verziu, pokiaľ je vaša pleť suchšia, chcete väčšiu hydratáciu. Pri písmenku B ešte ostanem, pretože tu mám SPF-ko Biore UV Watery Essence, ktoré taktiež obsahuje SPF 50+, a PA 4+. Značka, ktorá vyrába toto SPF-ko, sa síce volá KO, takže malo by to byť pod písmenkom K, áno, viem, ale myslím si, že všetci poznáte toto SPF-ko pod názvom Biore, takže aby som znemýlila, tak som ho zradila pod písmenkom B. A toto SPF-ko určite všetci poznáte, je to legendárne japonské SPF-ko, ktoré je na trhu už niekoľko rokov a jedno z top SPF-iek na trhu. A ja sa ani nečudujem, že to SPF-ko je také obľúbené, pretože ozaj je neskutočne vodnaté, veľmi ľahko sa rozotiera, rýchlo sa strebáva, na pokožke ho takmer vôbec necítiť. Naozaj, ako by to bola súčasť skincare, nejaká naozaj esencia, ktorú si dáte na pleť a rýchlo sa takby vcusne do tej pleti a ostane to vo vnútri a vy naozaj nemáte pocit, ako by ste vôbec mali nejaké SPF-ko. Pretože niektoré SPF-ka cítiť na tej pleti, že tam niečo je, niečo tam stojí a chráni tú pokožku. Toto je iný level. Toto SPF-ko je naozaj topka a všetky požiadavky, ktoré máte na dobré SPF-ko, tak toto vám ich splní, pretože toto je akoby dream come true SPF-ko, takže pokiaľ ste nad ním uvažovali, tak neuvažujte dlhšie, je to naozaj topka stopiek. Jediný problém s týmto SPF-kom je to, že ono je tak milované, že poväčšine ho uvidíte všade vypredané, takže
Pokiaľ ho niekde vidíte na sklade, tak ho kúpte, pretože na ďalší deň už môže byť vypredané, pretože naozaj je to najkupovanejšie SPF-ko asi na korejských e-shopoch, aké len môže byť. Štvrté SPF-ko bude opäť japonské SPF-ko a je to značka CanMake, taktiež veľmi obľúbené SPF-ko posledných pár rokov a volá sa CanMake Mermaid Skin Gel UV. Obsahuje taktiež SPF 50 a PA 4+ a je určené nielen na tvár, ale aj na telo. Ale pokiaľ si ho kúpite a vyskúšate, tak si ho budete určite šetriť na tvár a nebudete ho používať na telo, ale kľudne môžete aj na telo samozrejme. Rovnako aj toto SPF-ko je veľmi ľahké, vodnaté, ako môžete vidieť pri svočovaní. Veľmi ľahko sa rozotíra, rýchlo sa strebáva a proste spĺňa všetky moje požiadavky. Nie je lepkavé na pokožke, necítiť ho, nezaťažuje pleť, takže opäť ďalšie skvelé japonské SPF-ko. Ak by ste sa ma pýtali, ktoré z týchto dvoch japonských SPF-iek odporúčam, tak ozaj by som sa nevedela rozhodnúť, pretože je medzi nimi dosť veľký rozdiel. Napríklad Biore je viac vodnatejšie, viac ľahšie, čiže pokiaľ idete týmto smerom, že potrebujete, aby to SPF-ko bolo ultra ľahké, tak toto je ľahšie, ale pokiaľ dáte SPF-ko, ktoré zároveň aj ľahké, vodnaté, nezaťažujúce, ale chcete cítiť, že vás aj viac hydratuje, tak potom by som išla skôr do CanMake. Takže ťažko je si vybrať medzi nimi, záleží na tom, aké sú vaše požiadavky na SPF-ko. Dostávame sa k ďalšej značke a to je známa značka Purito a pokiaľ sa už pár rokov zaujímate o ten beauty svet, tak určite ste postrehli, že Purito pred pár rokmi stiahlo svoje všetky SPF-ka z trhu, pretože tieto ich staršie SPF-ka, nielen toto, ale aj iné, sa zistilo, že nedosahujú taký ochranný faktor, aký je uvedený na obale. Čiže napríklad toto sa píše na obale, že má SPF 50+, ale údajne niektoré mali iba 18, niekde som čítala 23, takže neviem presne, ale nedosahovali ani polovičnú úroveň ochrany, aká bola uvedená na obale. Takže všetky tieto staré SPF-ka sa stiahli a tuším, že to bolo minulého roku, keď vydali svoje prvé SPF-ko po tom škandále a po stiahnutí všetkých ostatných SPF-iek, ktoré sa volá Daily Go-To Sunscreen Broad Spectrum SPF 50+, taktiež PA 4+, a má UVA a UVB Protection. Nové Purito SPF-ko je bielej farby a je takéto krémovitejšie, dobre sa rozotiera, dobre sa vstrebáva, zároveň je aj veľmi dobre hydratačné, čiže pokiaľ hľadáte aj hydratačné SPF-ko, tak toto bude skvelé. Nie je ťažké, nelepí po nanesení, nezanecháva biely povlak a vlastne spĺňa všetky požiadavky, ktoré v podstate myslím si, že veľa ľudí na SPF-ko má. Ale keď som ho napríklad porovnala s týmto Centella Green Level Unscented Sun, tak toto staršie SPF-ko bolo oveľa ľahšie. Toto je trošičku hutnejšie. Nie je veľmi hutné, že by to niekomu vadilo, ale vidno medzi nimi rozdiel. A už Purito keby nevedeli vyrobiť takéto, že ultra ľahké. Naozaj, z týchto SPF-iek, ktoré som vám zatiaľ ukazovala, sa mi veľmi podobá napríklad tomu, toto konzistenciou a celkovo aký mám po ňom pocit, že pokožka je viac hydratačnejšia, čiže toto bude skôr na takej hydratačnejšej strane. A pokiaľ hľadáte SPF-ko, ktoré by bolo ultra ľahké, také vodnatejšie, že tip-top pre super ultra masnú pleť, tak nevravím, že je zlé, ale možno by som odporúčila skôr Biore alebo CanMake a toto skôr možno pokiaľ máte normálnejšiu, suchšiu pleť. Ale zas pokiaľ si ho kúpite s masnou pleťou, tak nebojte sa, nebude vám to zaťažovať tú pleť. Ale pokiaľ idete po SPF-ku, ktoré je ultra ľahké, tak toto nie je už také ultra ľahké, ako boli tie staré Purito SPF-ka. Číslo 6 je značka Skinik a je to trošku zvláštny druh SPF-ka, pretože je to SPF-ko v tyčinke a volá sa Enjoy All Around Airy Sun Stick. Aj určené na tvár, aj na telo a obsahuje SPF 50+, a PA 4+. Tieto tyčinkové SPF-ka som vnímala už od začiatku roka, pretože trošku sa tak viac rozmohli. A stále som si hovorila, že toto je trošku zvláštna vec, to nemôže dobre fungovať, musí to byť ťažké tým, že je to v podstate v tyčinke, je to tuhé, tak nemôže to byť také ľahké, nemôže to byť vodnaté, chápete? Ale dostalo sa to ku mne vďaka Style One, naposledy mi to na vyskúšenosť povedal, OK, prečo nie.
Je to ozaj takýto tyčinkový stick, ktorý si takto nanášate na pleť, ale zistila som, ako som to testovala posledné týždne, že ozaj tá aplikácia mi vôbec nevadí, je to veľmi rýchle, na moje počudovanie ozaj je to dosť rýchle na tvár. Neviem si predstaviť, ako by som si to nanášala na telo, to by trvalo asi veľmi dlho, na telo skôr naozaj niečo, čo si rozmažete a takto ako ísť a po každej časti tela takto prechádzať. Takže skôr na tvár, áno, na telo pre mňa nie. Samozrejme, neviem ho veľmi porovnať s takýmito klasickými tekutými SPF-kami, pretože toto je úplne iná konzistencia, ale na pleti ho vôbec necítiť. Keď som takto na pleti, dám si ho, necítim, že tam niečo mám. Nie je to ťažké, nie je to nejak zaťažujúce, ale keď sa dotknete tej pokožky, cítite, že to tam je. A keď sa dotknete pokožky prstami, tak cítite, že je také také trošku akoby voskovité, čiže mohlo by to niekomu vadiť, že tam niečo takéto má, ale keď sa pokožky nedotýkate, tak vy nemáte pocit, že vám tam niečo sedí, čiže je to zároveň aj veľmi ľahké. Používala som to pár týždňov v kuse a nepostrehla som, že by mi to zaťažovalo pokožku, vôbec mi to neobchalo pory, takže v tomto je to skvelé. Samozrejme, že to nezanecháva na pleti žiaden biely povlak a keď si to nanesiete na tvár takto, tak stále ono to ešte je na pleti, čiže vy môžete ešte si to rozotrieť do oblasti, kde napríklad sa s touto tyčinkou neviete dostať napríklad tu okolo nosa alebo okolo očí, takže stále si to viete ešte rozotrieť, dostať sa na takéto nedostupné miesta. Veľmi zaujímavé, neviem, či to bude úplne pre každého, ale je to určite niečo, čo vám odporúčam vyskúšať. Mne sa to celkom páči, aspoň táto značka, určite vyskúšam aj veľa iných značiek ďalší rok. A teraz sa dostávame k mojej veľmi obľúbenej značke, ktorú som spoznala tohto roku a baví ma skúšať ďalšie produkty a musela som si obstarať aj SPF-ko a je to značka Skin 1004, takže po slovensky Skin 1004. A je to Madagascar Centella Air Fit Sun Cream Plus SPF PA 4+ a obsahuje Centellu Asiatiku, čo je asi podľa názvu jasné, čiže ono zároveň pokožku upokojuje, zmierňuje začervenanie, takže to bude skvelé aj pre citlivú pokožku. Ako si môžete všimnúť pri svočovaní, SPF-ko nemá klasickú bielu farbu, ale skôr takú nahnedlú, telovejšiu farbu, takže sa nemusíte báť, že by zanechával biely povlak na povrchu, to určite nehrozí. SPF-ko je taktiež ľahké, také vodnato krémovité, niečo medzi. Ľahko sa rozotiera, rýchlo sa strebáva, na pokožke nie je vôbec lepkavé, nie je to ťažké, nie je hutné, pokožka nie je zaťažená, vôbec nemáte pocit, že by ste niečo mali na pokožke. Zároveň veľmi pekne vonia. A je skvelé pre citlivú pleť, toto bude skvelé aj pre masnú pleť, aj pre suchú pleť, pretože zároveň cítite, že tú pokožku hydratuje a zároveň tá pokožka je potom taká hladká. Myslím, že zo všetkých týchto SPF-iek, keď sa dotknem tej pleti, tak je také hladulinké, také jemné. Čiže dáva ešte tej pokožke nejaký plus benefit. Neviem, čo ešte tam je také zázračné v tomto. Ale veľmi dobré SPF-ko. Myslím, že toto bude zo všetkých týchto SPF-iek také najneutrálnejšie SPF-ko, ktoré sadne asi všetkým typom pleti. Predposledné SPF-ko a predposledná značka je značka Tone 28. A toto je konkrétne B2 Sunscreen for Oily Skin. Čiže toto je konkrétne určené pre masnú pleť. A myslím si, že som sa ešte nestretla s korejským SPF-kom, ktoré by bolo priamo na obale určené, že pre oily skin. Oni majú ešte verziu pre suchú pleť, čiže for dry skin. Takže tu si naozaj viete cieľane kúpiť SPF-ko s tým, že toto bude perfektné pre konkrétne váš typ pleti. Ja som si vzala samozrejme verziu pre masnú pleť. Čo je na tomto SPF-ku ešte zvláštnejšie je to, môžete si všimnúť obal, ktorý je takýto recyklovateľný. Čiže všetko je tu recyklovateľné, obsahuje UVA, ale aj HF Defense, čo je vlastne ochrana pred modrým svetlom a to som sa zatiaľ pri iných SPF-kách zatiaľ vôbec nestretla. Čiže pokiaľ chcete aj ochranu pred modrým svetlom, tak potom sa pozrite na Tone 28. Obsahuje SPF 50+ a PA 4+.
A zo všetkých týchto SPF je ale najdrahšie, dosť drahé bolo. Možno je to aj kvôli tomu, že obsahuje ešte plus ďalšiu ochranu. A ja som ho už stihla spotrebovať, takže vám ho tu neviem svočnúť, ale svočovala som ho v nakupoch a novinkách minulého roku, takže vám to video dám tu dole, uvidíte tam konzistenciu, ako sa svočuje. Z týchto všetkých SPF bolo asi najhutnejšie, ono je dosť hutné. Čo je trošku zvláštne, pretože keďže je určené pre masnú pleť, tak toto bola takáto vec, ktorá mi trošičku vadila tá hutnosť a ťažšie sa rozotieralo, ale možno je to práve kvôli tej pridanej ochrane, ktorá tam je. Keď ste ho však ale dobre rozotreli, tak na povrchu neostával biely film, nebolo to potom ťažké, no sa počase strebalo, čiže nebolo to ťažké, nezaťažovalo tú pleť, samozrejme ju nemastilo, keďže je to určené pre masnú pleť. Čiže splňalo tie požiadavky, jedine pri rozotieraní to bolo dosť, ale dosť hutné. Toto je naozaj jedna vec, ktorá mi vadila, ale používala som, pretože naozaj som cítila, že je tam tá ochrana. Takže ako dobré SPF-ko, len drahé a konzistencia určite nie je taká, akú by som si predstavovala, ale ochrana tam je a Tone 28 je veľmi dobrá kvalitná značka a zároveň berú ohľad aj na životné prostredie, pretože všetky tie obaly sú recyklovateľné, dokonca aj ten obal, v ktorom to bolo, bol z recyklovaného papiera. A dostávame sa k poslednému, 9. SPF-ku, ktoré je o značky Jadách. Tuto značku som taktiež spoznala minulého roku a je to konkrétne Jadách Oh My Sun Protection Milk a obsahuje SPF 50+, a PA 4+, a už podľa názvu je asi jasné, že je takéto mliečko, čo má takúto bielú mliečnú farbu, mliečnú konzistenciu, ľahko sa rozotiera, nezanecháva biely povlak, je ľahké, má takúto zvláštnu vôňu, ktorá, neviem, je to tak na hranici medzi vôňou a takým divným puchom, ale tak to už vonialo od začiatku. Ja si myslím, že ono skôr asi nebude mať parfumáciu v sebe a iba cítite tam tie ingrediencie, ktoré tam sú. SPF-ku nemám čo vytknúť, naozaj tak je splňa všetky moje požiadavky, dobre ochraňuje pokožku pred UVA a UVB, je ľahké, takže tak je za mňa dobré. Značku som doteraz vôbec nepoznala, čiže toto je úplne prvý produkt, ktorým som sa stretla a akože veľmi to potešilo, pretože nevedela som, čo čakať, ale splnilo to moje požiadavky, čiže pokiaľ máte radi ako SPF-ko nejaké mliečko, pretože to mliečko je zároveň aj veľmi hydratačné, naozaj cítite, že to hydratuje tú pokožku, ale zároveň nie je hutné ako niektoré krémové produkty, takže pokiaľ chcete niečo, čo je mliečné, čiže zároveň ľahké a zároveň veľmi dobre hydratuje, tak sa pozrite na toto o Jadách. Za mňa taktiež dobré SPF-ko a s týmto SPF-kom o Jadách ukončíme túto top 9. Máme tu len top 9, a nie top 10, pretože našla som len v podstate 9 tip-top produktov, ktoré vám chcem odporučiť. Iné buď nie sú tip-top, alebo sa už nevyrábajú. Mám tu aj takéto prípady, že sa niektoré SPF-ka už nevyrábajú, takže samozrejme nebudem odporúčať niečo, čo neviete kúpiť. Takže máme tu túto top 9 a zaručujem vám, že hoci ktoré z týchto produktov si kúpite, budete spokojné. Samozrejme treba dbať aj na to, aký máte typ pleti a niektoré sú vhodnejšie skôr pre masnejšiu, niektoré možno pre suchšiu, čiže záleží aj od toho, aké máte požiadavky na dané SPF-ko, ale určite, hoci ktoré z nich si kúpite, tak nebudete ľutovať. Budem rada, ak mi do komentárov napíšete, aké sú vaše obľúbené korejské alebo japonské SPF-ka a ja sa na vás teším na budúce. Ahojte!